V jeden zimný deň sme s bývalým kolegom, ktorý je tiež Róm, sme išli do obce Čaňa na ľudskoprávny monitoring. Bola vtedy strašná zima, tak blízko bol taký bar, tak sme tam vošli. Kolega podišiel k pultu, pýtal čaj, keď sa v tom na ňo lepšie pozrela, ale nevedela, či je Róm, či není, tak vyšla spoza pultu pozrieť sa na mňa, pýtala klubové karty. No a že keď nemáme, tak máme odísť. Sice sme vedeli, že je to nezákonné a že je to len výhovorka. Tak sme sa tam zastavili a ten nápis tam bol. Vstup len s klubovými kartami. Mali tam aj adresu, ktorú sme si hneď opísali. Pre mňa to bola prvá skúsenosť s diskrimináciou, tak ja som sa cítila strašne ponížene, strašne zahambene. Tak som podala podnet na obchodnú inšpekciu a na to sa mi ozvali asi po mesiaci inšpektorka zo Sojky. Dohodli sme si na dátum, čas a aj postup kontroly, že ako bude kontrola prebiehať. Pýtala som o čašničky čaj, v čom čašnička nepozerala na mňa, ale pozerala sa na inšpekciu. Po chvíli sa inšpekcia predstavila čašničke, predstavila samozrejme aj nás. Tak ja som jej hovorila, čo sa stalo, že od nás pýtali klubové karty. A v tom čašnička hovorila, že ten bar je na klubové karty. A inšpektorka jej vtedy povedala, tak prečo nás aj ich obslúžila, keď my tie klubové karty nemáme. Odpoveď od SOJ vlastne bola, že k žiadnym porušeniam nedošlo, žiadnej diskriminácii, lebo nás obslúžili. Samozrejme som hneď informovala o tom kolegu, že čo nám došlo a teda on sa ma hneď pýtal, čo v tej veci môžeme ďalej robiť. Ja som mu navrhla, že ak by s tým súhlasil, tak by sme to mohli dať ďalej do Bratislavy na ústredie inšpekcie, aby prešetrili. Tak som teda podala podnet do Bratislavy, aby prešetrili postup Košickej inšpekcii ohľadom tej kontroly. No a samozrejme aj ich odpoveď bola podobná ako Košickej, že Košická nepochybila, že proste sme boli obslúžení, čiže k žiadnej diskriminácii nedošlo. Možno si myslíte teraz, že po tejto skúsenosti, ktorú som mala s diskrimináciou a aj so spoluprácou s inšpekciou, že som stratila nádej alebo silu, vieru bojovať za lepší život v tejto spoločnosti. Nie. Práve naopak, mi to dodalo ešte väčšiu silu a väčšie odhodlanie bojovať, keď sú ľudské práva porušené. Podľa mňa je veľmi dôležité, aby Rómovia a Rómky bojovali za svoje práva. Aj my máme také isté práva, ako aj ostatní ľudia na Slovensku. Ja verím pre lepšiu budúcnosť na všetkých v tejto spoločnosti. Preto vlastne bojujem.